V rozhovoroch o umení si dnes predstavíme Igora Pridlinského. Igor, ahoj. Ahoj. Rozhodol som sa, že si chcem dať zaobstarať kvalitný nôž, no a koho iného osloviť ako majstra nožiara, mimo iné. Igor, aký by si mi odporúčil nôž? Ktorým smerom sa mám rozhliadať? Čo by bolo pre mňa najvhodnejšie? Áno. Každopádne záujemca o nôž musí vedieť, na čo ten nôž bude používať. Robím nože zálesácké, trámske, polovnícke, lovecké, rybárske, hubárske, ale aj kuchynské. Hej, ako tuto máme možnosť, je tu elegantno prevedení s mamutovinou, tu máme tiež kuchynský nôž z japonskej ocele a japonského typu. Čiže musíš najskôr vedieť, aký nôž asi na čo by si potreboval. Čiže možno na nejaké bežné nosenie by nám postačovala oceľ klasická nerezová, je to nožiarská oceľ, ktorá je táto konkrétne kalená na 58 rokvelov v tekutom dusíku. Alebo potom zvoliť nejakú formu, že chceme ho mať aj v umeleckom prevedení, damaškový, tento má 60 rokvelov, je to kvalitná nehrdzavejúca damašková oceľ. Tu je konkrétne aj ručka z kamzika. Alebo jednoduchú ručku, drevenú v drevenom prevedení. Áno. Tak tá rúčka je už potom asi taká tá ozdoba toho noža možno. Ale hlavne pre mňa sú zaujímavé tie materiály. Mne sa veľmi páči tá damašková oceľ, že je to krásna vec. Ale okrem toho, že to teda vyzerá pekne, má ona nejakú aj navyše... Tá damašková oceľ je v niečom aj lepšia, ako len, že je krásna? Áno, dobre hovoríš, je krásna a má veľmi dobré rezné vlastnosti. Tým, že je damašková, takže tá oceľ je veľmi tvrdá, 60 rokvelov, konkrétne túto čo držím, tak to je švédska prášková oceľ od výbornej firmy a je veľmi pružná, ale zároveň aj tvrdá. Čiže nestane sa ti, že nôž je veľmi krehký, nakoľko má veľmi dobré vlastnosti v reze. Potom dajme tomu, tu máme nejaký nôž, ktorý je sendvič. Po bokoch je damašek, vnútri je tvrdé jadro, ktoré same o sebe by bolo veľmi krehké a tie vlastnosti sa toho vylepšia, že je to vlastne nôž, nehrdzavejúca oceľ, samozrejme. Na to si daj pozor, keď budeš si zaobstarávať damaškový nôž, aby si nekúpil z uhlíkovej ocele. To znamená, že ti bude hrdzavieť, budeš sa o ňo musieť starať. Prerežeš citrón, rajčinu, úhorku, cesnak a hneď ti to chytí nejaký povlak, budeš ho musieť čistiť. Tento nôž je na túto úlohu bezúdržbový, nemusíš sa o ňo báť. Alebo taktiež máš potom možnosť zaobstarať si nôž zo stabilizovaného dreva. Tu je rukovec dreva. Stabilizované znamená to, že je vo váku vysatý vzduch, natlačené živicou a to drevo ďalej nepracuje. Aj z relatívne mäkkého dreva vieme dosiahnuť tvrdé drevo tvrdosti ebenu. A toto drevo, ako vravím, že nepracuje, keď ti nôž ostane niekde na stole, opre sa do ňoho slnko, slnečné lúče, nemusíš sa báť, taktiež padne ti do rosy, do potoka, len utreš od vody, nožu sa nič nestane, nezapracuje to drevo, lebo zmenili sme tie vlastnosti toho dreva, na trošku sme to zušľachtili a taktiež tu není žiadny lak na tom, to je len vyleštené drevo. Až by si bol veľkým milovníkom prírody, tak by som ti odporučil vybrať sa týmto smerom. Je to rúčka z jelenieho parohu. Veľmi trvácný a krásny materiál, ktorý sa dá leštiť, dobre opracovať. Je to veľmi pevný materiál a vznikne z toho krásny umelecký nôž, ktorý môže byť ešte vyzdobený technikou screenshot. Áno, to je nádhera. To je rytie ihlami pod zväčšovacím sklom samozrejme. A čiarkami, bodkami, vpichmi je to vyrité, vlastne po našom by to mohla byť rytina, v anglickej terminológii je to screenshot, potom tá rytina je vyčiernená, je to do hĺbky, nič sa neobdere, tak nôž sa môže používať. Zaujímavý nôž je aj tento. Tu je rezba do kosti. Aha, to je kosť, hej? Áno, celá rúčka. Biele je kosť, čierne je ebenové drevo, damašková čepel a je to veľmi jemná rezba takéhoto sokola. Oči sú vkladané z vodného bivola.
Ty si vyrábaš vlastne aj tú kožiarskú časť, púzdra, tieto veci, to je tiež Áno. tvoje. Pri mojej výrobe nespolupracujem s nikým, s nejakým ricom alebo s dobinou, že všetko si vyrábam ja, či už je to od púzdra. Tu vyrábam púzdra z hovedzej hladenice, takto technikou puncovania, cizelovania, vlastne vybíjam tam, vytlačam tam ten ornament. Zaujímavý materiál je aj táto mamutovina. Tu vidíme kel z mamuta, taktiež tu je špička kla z mamuta. Tento modrý je stabilizovaný zub z mamuta. Tak ale to musí byť drahý materiál, to sa dá ešte zohnať? Áno, momentálne sa dá ten materiál zo Sibíra, ak sa roztápa permafrost, takže toho materiálu momentálne je tam dostatok a dá sa zase na rôznych portáloch nožiarských zakúpiť taký materiál. Je to úžasný, tvrdý materiál, ako aj na výrobu, aj na opracovanie s krásnou štruktúrou. Presne to idem povedať. S pridanou hodnotou, keď si predstavíme, že tieto zvieratá už vyhynuli, už tu viacej nebudú, má materiál viac ako 10 000 rokov, ťažko povedať, 10, 20, 40 tisíc, keď tu mamuty žili. Tento je zvláštny tým, že tu som použil iba mamutovinu, kel z mamuta, do modra sfarbený zub z mamuta. Tiež tou technikou vo váku stabilizovanie je podfarbené v plnom materiáli, v plnom priereze je zafarbený. Výroba noža je celkom jednoduchá pre toho, kto to vie. Dôležitý krok je zvoliť správny materiál a potom už stačí len odstrániť ten prebytočný materiál a zvykne nám nôž. Tebe sa to ľahko hovorí. Ale... Tu máme damaškové železo, je to damašek zahraničnej firmy, nehrdzavejúci damašek, na ktorý si nakreslíme požadovaný tvar čepele, akú chceme a dosiahnuť. Tu už máme vyrezaný tvar na hrubo noža a pristúpime potom k ďalšiemu brúseniu a to je výbeh ostria a sklon ostria. Vlastne ideme robiť výbrus. Počas brúsenia to dosiahneme do takéhoto nejakého stavu, kde sme ten damašek narušili a už ho nevidíme. On je tam, len je skrytý a teraz vlastne následuje leštenie toho výbrusu a príprava na zakalenie. Každá oceľ má svoju teplotu, pri ktorej sa má kaliť, dajme tomu táto 1050 stupňov a potom sa ešte 2 hodiny pri 180 stupňov musí popúšťať, vlastne sa popúšťa, aby tam nebolo nejaké vnútorné pnutie, aby sa uvoľnil ten materiál. No a keď už máme čepel zakalenú, následuje leptanie. Do kyseliny vložíme čepel, a čepel nám tá kyselina krásne vyleptá, to znamená, že zožere tú mäkšiu oceľ, tá tvrdšia zostane. Jasné, že po kyseline je to matné a treba to ďalej ešte potom leštiť. Rukoveď, zvolíme si, aký materiál by sa nám na tej ručke páčil. Či to už bude nejaký roh, drevo alebo iný materiál. Tu máme už nôž, ktorý sa skladá teda z čepele, zo zaštity a zo samostatnej rukoveti. Tento je konkrétne lepený na trň lepidlom dvojzložkovým a pripravený alebo čaká tento nôž na svoje púzdro. Tu máme nôž tiež, taký zberateľský by som povedal, trojprstiak, taký malý, krátky, tiež pozdierku a na rukoveti je použitý roh z muflona. Taktiež aj tu je srst z muflona, tu je ten roh použitý. Je to malý nožiček, môže byť že na hryby, na také bežné všedné nosenie, alebo ako zberateľský predmet. Sú zberatelia nožov, ako existujú zberatelia minci, známok alebo hodiniek, tak sú aj ľudia, ktorí sa zaoberajú nielen výrobou, ale aj zbieraním nožov. Ďakujem Igorovi za jeho rady. Ak ste si aj vy vybrali ten svoj nôž, neváhajte ho kontaktovať.